Čaute, vítam v tom ďalšie dane, dneska si zahráme Fall Guys! Myslím si. Bejam, čaute, to je Gogo. Áno. Hej no. Bejam, čaute, to je Titina. Nádhera. To je senzitivita Boha. Kam mne to ukazuje? Jahoda. Ja Jahoda. trafiť jahoda. Proste čučoriadka, jahoda, malina, uhorka, neviem čo. Malina, jahoda. Jasne. Týmko, ideš? Jahodky, čučoriedky Boha. Hej, buzant. Mne to ukazuje kurzor, halo. Nie, Kurzor. nie. Mne to seklo. Nevadí. No, na to odpadlo. Kurva. Á, Kristián sa prvýkrát darí. Ne, Čo nenadlo. sa stalo? Top. Ja som to celé No, preletel. kam ma letí? Ja neviem kam Celé idem. preletel. Neviem kam idem. Jasné. Do Boha. Počúvaj ma, udi besť. Tej židovina. Timo, Dal poď, som. prosím, To som boj. to nedal. Timo, prosím, Ja boj. už nekvalifikujem, teraz si hovorím. Prečo? To máte podpaný. Som vzadu jak pes. Ale, figu. Boha. A to ešte zastavaj nám stavím, to je úplne veci. To je úplne otupenina. Dal som to. Mňa to nebaví, ja som začiatku. Mám to! Ale to ukazuje kurzor, prečo? Ja som to Tamko dal. na boku. Poď, Timo, poď, Timo, poď. Ja mám Halo, jak si vypnem kurzor. Úplne nabok, choď. Timo. A nie poheň tých. Nie, Timo. Jak si vypnem kurzor. Neviem. Dobre, on konečne. Ja sa nie som v tej rade. Ja som bol tretí na začiatku. Jasné, že ma tá pes práve zastaví. Mhm, Mňa to jasné. seklo. Taký bitch. Never. Hej. Do prdele. Ja to... Kamo, presne do vojdu letím. Back. Počkaj ma, odleď už. Kde ma to dá? Tu ma to dá. Nie, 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 nie. No bohač. Boha jeho. Ježiš Maria, nejaké tie cupcakey. Do ry... Prosím. No. To more. To čo je? Kristo. Ja som tu na zakikom. Nie, prosím. Ridi. A nejti veci. A nejdeš to p***. Dávaj dragón. Easy som druhý chalani. Vy čo ste retardovaní? Red Benikika. Ne, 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 prosím, prosím. Nemyslím si, že to tu kvalifikujete obidvaja. No toto neviem Tak ja. on ľavým tlačítkom to musíš chytiť, hej? Dobre. No tak nie. Prečo? Ja toto... Počkaj ma to, jak ešte... Ty kde ideš, Dragon, čo si debil? Jak mám dať toto? To k čomu ti? Ne, čekuj. A opa. Kristian, drž ľavé tlačítko Ja na to. sa kvalifikovať chcem. Kristian asi nedá. Kristián, choď bokom, áno, tam. Áno, tam, rýchlo, Kristián. Kokos, to taký smrt. No ja som Už pred. mám kurzor. Ja som druhý do puše. Nie, skákanie. No to mi zec. Toto je nás ľahké, Kristian. Stop it. Get some help. Škibidi toilet. Škibidi. Čo ty drbe? Wow, ja som normálne... Práve mi tu plot zavrelo. Hore choj. To mne je zle z ňou. Posrať! Ty kokos. Toto nedám, chlapci, lebo som retardovaný a pomaráč ma tu zabíja. Bedovaný. Hop. Ale to je presná cesta. Joj, Čo si? to, tak tu mi je zle. Mamika, prosím, ja ty ko... Nie. Kaďa, Maťko, Kupko. Jako mám ísť? Nie, prosím, prosím. Ja môžem byť prvý.
Tej židovina, on ma to nerysuje úplne hore. To si autista, Kristian. Ja to nerysuje úplne hore zas. Inak Odboríte. som zaseknutý na tom posratom moste. Nevadí. Nie je také ťažké, treba, takhle ti poviem. Jak sa to hneď spavne ten ďalší most, tak hneď choď. Hej, lenže ja sa vždy trafím do tej diery. Ja. Nie som prvý, som druhý proste, lebo ma to Áno, musí odpaliť. oni sa tu všetci... Terú, fakt už! Všetci sa tam srali. Ja ťa je. Timo? Nebaví ma táto hra. Spolu. Kámo, čak tam skoč, ne? Jasne, ja som tu zaseknutý. To je... No, Nie. to je elementum, Šajnko. Pekne. Šajnko, Šajnko, Rovno. Šajnko, dobro, čo spáko, no poď, Šajnko, poď. To dal. Yes, sir! Timo, poď. Timotej, no, Timo. kámo, ty si mentál. Tu sa mi nič neotvára. Ja klikni to tlačítko, Poď, Timo, poď, Timo. Timo, poď, Timo. Dáš, 4, nie, poď. Timo, ty, ideme. Timo, poď. Timo, poď, Ale tak ťa máš šťastie jak pes. poď, Timo. Timo, ty si veci. Ja drž hubu. Ja ti ho To je kvôli Kristianovi napríklad. Hej, no. Tu proste slajduješ, jak mentál. Ale Som v prvej rade. Všetci sme v prvej rade, ty idiot. Dragon, to si pekne dodal, keď si vyskočil, neviem nič. Jasné, Kristian, tlač sa na mňa. Jasné, zabij ma. Jasné, Kristian, jasné. Mano, ty debil retardovaný. Opa. Ja som ma to neslajduje proste. Opa. Hop. Oh, fuck. Drifteris. Ja to nemôžem preskočiť, Hop. tak to ti mám vrítiť túto hru. Boost som dostal, hop. Vylete som mapy. Tak to ma nebaví potom, ale... No tak sa. Videl, že som z mapy proste. Demen, čo robíš? Kamo, to je židovina napríklad. To je napríklad úplne topkové. Úplne ľahké to je. Hop. That's all? To je napríklad úplne ľahká hra. To čo sa stalo? Mňa to dalo do lobby, chalani. Ale ono. Jasné. A nejdeš do prdele. On papa. Ty židok. Ty kokos. Ty zasran. To je židák. Ono bugo, tak nebugo. Židák. Oh shit. Oh shit. Fuck. Ale Ty si autista, Kristian. Ne. Nie. 10. Ja som... Ne. Yes. Jej. To všetko vypadlo. 5 ľudí. Moc mi nejdu tieto debiliny. No, to... Excuse me? Excuse me. Choďte ďalej, chalani. Choďte, šup. Dobre.
Určite, chalani. Židák. Ty kokot. Do prdele. Prosím? Ty si skočil do vojdu, ty deme. Skočil do vojdu. Exit. Ja to... Nejdem to pre... Christian, najvedy, ne? Dobre, kľud, čo si HP? Čau, Dragon. To je impostor, do mňa nemrtvý. Chytím ho. Židaka. Do prdele. Jak sa chytím toho chuja? Tak hlavou. Hlavým tlačítkom som spadol. Táto mi je zle normálne, oni ma tu pušujú, oni sa spawnujú na mne. Áno, áno. Stal som dole. Jasne. Ja tiež. Ja to... Chodia do tej trúbky, ne? Autisti. Hej? To vážne? On ma to fakt dal o dve. To si retardovaný. Ježišmaria to... Joj... On sa to práve otočí. Do trúbky. Yes! Nie, jaj. Áno. Presne to som chcel, presne. To mi je zle normálne z toho. Aj neskočím. Ono mi to nechce skákať tá pustá retardovaná, Ale chápeš? kámo, to je taká Do vina. Oni to už majú niektorí, Kámo, to je chápeš? taká... Nejdem po kart. Proste padnem. Čo ti dáva... Veď ale... A ja som aj tak nepochopil, čo tu mám robiť. Ania... Zostať v tej žltej zóne a nemôžeš si vypadnúť. Musí mať 100% byť. Ber ma to. Videl, ja som sa dostal do toho stredu. A mňa to odtiaľ zhodí proste vždy. Ja som sa spával dole proste. Kde je to retardovaný? Je to Ja ostane. počúvaj ma, ja padnem. Ja to neviem. Dostal som práve pre kolo. A ja Tak asi aj ja. Qualified! Vietor ma odebe. Ja som tam škačkal na tých retardovaných Aj to Práve bol som tam môj bol tých krajinách. 85. 42. No ja mám 50, lebo ja neviem, čo tu mám robiť. No dostal tej Môžeš žltej zostať v žltej zóne. Tu máš najlepšie toto celé. Kámo... Hej, najlepšie, ale keď dostane, tak asi nie. Ti stačí byť tam fakt 3 sekundy teraz. No máš to. 80... 90% mám. Timotej, poďme. Ja neviem, čo tu mám robiť. Tak Tak dostaneš v žltej zóne. Wow. To je dement. Židovina. mama je Nenávidím túto dement. hru. Nenávidím ju. No. Dobre ľudia, No. ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, Aj, že si páčilo vedela. sa. Čus!